Ahojte krásky! V dnešnom videu by som vám rada vysvetlila, ako si určiť svoj typ pleti. Denne mi od vás chodí veľa otázok a toto je jedna, ktorá sa dosť často opakuje. Preto som sa rozhodla natočiť video, aby ste každá jedna vedeli, ako si určiť svoj typ pleti. Tak poďme na to. Poznáme základné 4 typy pleti. A je to normálna pleť, suchá pleť, zmiešaná pleť a mastná pleť. Rada by som začala so suchou pleťou. Hlavné znaky suchej pleti, podľa ktorých spoznáte, že je vaša pleť suchá, je to, že je zčervenaná, má sklon k rýchlejšej tvorbe vrások, väčšinou je šupinatá a drsná. Na suchej pleti neuvidíte pory. Suchá pleť je náchylná k vysúšaniu a často zvykne aj svrbieť. Mať extrémne suchú pleť je veľmi nepríjemná záležitosť a mám pár tipov, ktoré pomôžu zmierniť extrémne suchú pleť. Na pleť nepoužívaj príliš horúcu vodu, ďalej sa vyhni prípravkom na tvár, ktoré sú parfumované, ktoré zbytočne vysúšajú pleť. Tiež nie je dobré pri umývaní zbytočne drhnúť pleť alebo ju veľmi násilne vysúšať uterákom. K suchej pleti musíš byť veľmi jemná. Dvakrát denne používaj hydratačný krém, najlepšie ráno a potom večer hneď po sprchovaní. A ešte jeden tip, ak máš doma alebo v práci príliš suché prostredie alebo príliš veľké teplo, tak to tiež pôsobí na vysúšanie pleti a preto vyskúšaj zvlhčovačku vzduchu. Ďalej na rade mastná pleť a mastná pleť má hlavné znaky, že je lesklá, má zvýšenú produkciu mazu a kvôli tomu je veľmi náchylná na čierne bodky, akné a na mastnej pleti sú aj viditeľné pory, na rozdiel od suchej pleti, kde, ako som hovorila, nie sú viditeľné. Mastná pleť si vyžaduje čistenie a určite čistenie prípravkami, ktoré neupchávajú pory. Teraz prichádza trochu komplikácia. Zmiešaná pleť. Mnohé z vás neviete, ako určiť, či máte zmiešanú pleť. Pritom zmiešaná pleť je asi najviac vyskytujúca sa. Takže poďme si to rozobrať, aká je zmiešaná pleť. Pri zmiešanej pleti je T-zóna mastná. To znamená, že čelo, nos a brada produkujú viac mazu, sú nachylné na akné a čierne bodky a takisto sa lesknú. Skrátka majú znaky mastnej pleti. Ale na lícach je väčšinou suchá alebo normálna pleť. Takže to je celá veda zmiešanej pleti. Čo už je horšie, je tá starostlivosť o zmiešanú pleť, pretože sa musíme starať zvlášť o T-zónu a zvlášť o líca. Ale keď to už viete, tak nie je žiadny problém kúpiť si prípravky aj na mastnú pleť a aj na suchú, prípadne normálnu pleť. No a na záver najdokonalejšia pleť, a to je normálna pleť, ktorá nemá zvýšenú produkciu mazu, nie je napnutá, nemá akné ani šupinky. Skrátka funguje tak, ako má a je úplne normálna, takmer bezproblémová. Ja verím, že vám toto moje rýchle video na určenie typu pleti pomohlo. Určite mi napíšte do komentáru, dajte like, aby sa toto video dostalo aj k ostatným ženám, ktoré nevedia, ako si určiť svoj typ pleti a možno, že to potrebujú. Takže vidíme sa v ďalšom videu a majte sa krásne.